Tak idem na more. Máme do pečka. Nie, nepredĺžuj, normálne poď medzi, veď budeš. Keď tak dáš tádočku na svičovku. Mám čas, už do mora. Normálne ukážu, my ideme medzi spávať. Sú tu skár, ja to netrafím. Mároš, ak narazíme, si ma neželaj. Tu je skala, tu je pod sem. Nerob paniku. Ešte nie, ešte Šlapne, teraz to zaberte. Šlapne. teraz doľava. Všetci zamrieme. Ale to išli normálne, vieš? Nejako medzi voľnami do prší. Mároš šla. Čo? Za chvíľu už vystupujeme. Mároš, poď, už vydrž. No. Máš šlapať, nepýtať si. Stôl je dozvolený. No. Sme na nejakej skále. Som išla, proste som išla, poďme naspäť. Poď, Maňa. Mám nerobiť paniku. Cieľ sa blíži. Blížime sa k cieľu. Zastala. Sem. A tam niekto je. No, neskôr sme prišli, no. Keby sme to obsadili, oni tam neprídu, ale keď ideme toľky, oni odprídu. A keby aj ostali si možno. Momento, Sire. Ja by som išla až poza skalu. Ježiš, tento motorový ide kde? Normálne chodí poza skalu, tam sa lepšie pristane ako tu na kraji. Kde sú tieto autíčka, nie? Sice, keď idete naspäť, tak je jedno, kde nás vyhodíte, kde sa vám bude kratšie šlapať zase, Majka. Idete naspäť. Hej, nepôjdem pomedzi toto. No. Nemáme medúzy, bože. To sme dobre naplánovali na štvrtok. No ona by neprišli potom s prílivom. Nevadí, tak sa teraz práve treba okúpať. Ale to mali ako poslúval za nich, keď tam tu hodil význovi. Mám to zase vidno, ale bola to špina sa. Ale dá sa bicyklom odviesť ďalej a tam plávať. Dobre, vyskakuj, už doplávate. Prestaň. Začíme. Si nám hodíš až na pláž. Páňa, už to máme. Čaute. Ale nám je, máme to za sebou. Dúfam, že títo nemajú ložky na celý deň, len na hodinu. Čo to ja mám za slovník? Ja neviem, ja sa
pomodliť, keď prídem na pláž. Ja chlapec Že, cirkevného No ja som veľmi prekvapený. A ja normálne. Ja sa pomodlím. Anieličku, môj strážničku, opatruj mi moju dušičku. Vystupujem. Ale nie sú prekvapené. No, vyskakujú